something to say about me. Tam dobrą kokotiną wymyślą zase? Kurwa, dzieci, czyż benzyn drahi. Kurwa, to nie możemy. Dobra, są to są zapił. Piczy tam. No, kłaczemy na kunarok. Jesse! Aha, už je to asi tak. Dobre, idem, kľud. Malý mrož som sa tam vyváľal. Toto neviem ako vyjde. Holy shit! To na seba ušiel riadnu pastu. Uh-oh. Bass is not good. Tak. A toto kebyže to mám takto. A to nedám asi, lebo som mantinel. Jarvis. Volajte ma Jarvis. Gojira. Druhá. Šteniatko od Godzilly. Je černý deň. To ma prekvapilo. Tu zrazu sú taký grík do piči. Kurá, oni dve mám hore. Najhorší na všech prejde. Kde to? Skoro som si zlomil ruku, ty kokot. Au. Jau. Skoro som si zlomil ruku do piči. Á, môj cecok.
Skoro som si naopak zohol ruku. Hej, rup! Čo si kokot? Hej, rup do piči! Ani to nevyzerá ako strmo, ale je to kurva ťažké. Rovno sa to nedalo ísť vôbec. Iba zigzag. Nemal som zapnutú kameru, ale Niky sa tamto váhala. Ideme za ním. No čo je? Tak, veľmi dobre, od nohu si oprieť. Rest in peace, energy. Neviem, ako stále to vyjdeme. Tam ty smerom je čo? Neviem. Asi sa mu to tam nepáči, tak vyzerá. A tak nevyzerá zle tam. To čo bolo, more? Konár mi vyhodil klaut, či čo? Kurva, to není možné. Do piči tam! Není kurva možné toto. Je čierny deň. No. To bolo čo? To karbesti robí halúze. Ja neviem. Tady to, tam, odačiť doprava, tady možno. A čo, neni dobre? To veľmi zle znie. Nepříjemný. Dosť na zlom mieste. Stále to sa bez motora dostať. Kdeže? Nič. Ty koko, no to sme dojebali. Toto bude na piču. Poď mi ju tu pomôcť pretlačiť cez túto dieru. Poď vrchom. Jaj, ako to dojebeš, prečo si tady neprišiel vrchom? Hej, poď dozadu. Ja vyberiem gurtňu potom. No, 3, 4. Počkaj.
Dobra, idem, pokaż, nie wiem. Ach, kurwa. Ameno, dorime interesimo, ameno. Rukou som náhodou. No, no, to sme veľmi fasa zaparkovali tam teraz. Počkaj, dám hore pred opiče. Počkaj, čo si kokos, veď sme úplne, sme sa tak zasekli. Zajeb ten konár hneď na bok, lebo ten nám za chvíľu bude zavadzať. No! Sem? Tak ako tak, už poďme, lebo nevládzem to držať. Super, sme prešli 10 metrov. Kurva! Cúvnia, tak. Čo ti jebe? Toto je v piči. No, Jarvis. Na schvál si sa zasekol. Jarvis. Aj sviečka toto môže spraviť, už mi to jedno spraviť. Aj sviečka toto môže spraviť, už mi to jedno spraviť. Neviem, či mi natáča kamera. Ale až hej. Tak. Beta zachraňuje riehu. Beta zachraňuje riehu. Beta zachraňuje riehu. Predám to, kúpim si aj ja betu. Mám pič. Budem všetkých zachraňovať aj ja. Aj katastrofa. Katastrofa čistá. Ale aspoň šetrím benzín. Tak to by som mal stále zahrať, že sa mi to dojebalo a budem šetriť benzín.